Mestská organizácia Košice má nové vedenie. Zmeny nastali v komplet celom výbore. Na poste predsedu som vystriedal pána Gábora ja. Na poste tajomníka je pán Hammer. Na poste hlavného hospodára je Michal Nigut. A podpredsedom sa stal pán Hudák. Nové vedenie nastúpilo po štvrtkovej abdikácii starých vedúcich členov. V piatok na mestskej konferencii si členovia zvolili nové tzv. Predstavenstvo. Dnes si povolenky v rybárskom dome na Vodnej ulici nevedeli vybaviť iba v štyroch predaniach s rybárskymi potrebami. Dnešným dňom dochádzalo k preberaniu hmotného majetku a všetky celej agendy súvisiace s touto zmenou. Slovenský rybársky zväz Rada zatiaľ výsledky volieb nemá, no musí ich akceptovať. Tak víziu samozrejme máme, ale potrebujeme ju dostať do nejakej ucelenej podobe a prezentovať na web stránke, po prípade cez nejaké iné informačné kanály, ale v každom prípade chceme ukľudniť situáciu a hlavne zarybniť revíry, lebo sú prázdne a v podstate všetko sa bude odvíjať od ďalších a ďalších krokov. V každom prípade chceme výjsť v ústrety našej členskej základni. Napriek tomu, že sme sa snažili niekoľkokrát spojiť s hospodárom pánom Halmým aj tajomníkom Harvánekom, no bezúspešne. Podľa našich informácií prerušlé vedenie nevydržal tlak médií aj členov. Pán Harvánek nám sprostredkovane odkázal, že sa už nechce k danej téme vyjadrovať. Náš zdroj nám dnes tvrdil, že prokurátor ďalej nebude konať vo veci sprenevery. Pozastavil vraj v predmetnej veci konanie. Nové vedenie ale na svojich hlavných námietkach trvá. Spor je stále živý, pani sudkyňa do dnešného dňa nerozhodla, vyžiadala si ešte ďalší čas, doplnili sme nejaké materiály. Žiaľ, do tejto chvíli neviem vám podať termín ďalšieho pojednávania, respektíve vynesenia rozsudku. Čo ste namietali hlavne? Namietkali sme verdikt najvyššieho orgánu prezídia. Proste nepáča sa nám ich zásah do priebehu minuloročnej mestskej konferencie, kde v plnej miere v podstate zrušili uznesenia prijaté na tejto konferencii. Silvia Karoliová, Televízia naša.